Si nervózna? Dúfam, že z toho budú dobré videá, aspoň 3. Také krátke reels. Nezabudnite, že predaj bytu tak kam sa mám pozerať? Kamkoľvek len chceš. Môžeš sa pozerať aj sem, aj tam, aj tam. Dobre, tak Vítajte v našej ďalšej epizóde podcastu Essence Imo. kde bola tá prvá? Zradili nás mikrofóny, bolo to bez zvuku, takže Takže vlastne vítajte pri tej úplne že prvej. dajme tomu, že asi teda áno. Sme radi, že ste tu dneska s nami. Dnes sa porozprávame o tom, že akým smerom smeruje aktuálne trh s nehnuteľnosťami, aspoň teda podľa našich pozorovaní, našich skúseností aktuálne, čo sme mali aj s klientami a s nehnuteľnosťami samozrejme tým pádom. A uvidíme možno aj to, že sa vlastne obracia svet nehnuteľnosti na ruby, tak ako ho poznáme, že sa opäť mení úplne celá tá štruktúra a celý ten štandard. Ja som Dominika a spolu s mojou kamarátkou a maklerkou Patriciou presne tak vás budeme sprevádzať dneska. Dnešnými informáciami. Poďme na to. Tak čo Domi? Začneme témou aktuálnou, horúcou jednoizbové byty? Jednoizbové byty idú na dračku, prosím pekne. Áno? Áno, všimli sme si to aj u nás. Jednoizbaky sú momentálne veľmi výhodné, či už na investovanie, či už na nejaké možno štartovacie bývanie. Sú veľmi dobré a hlavne naozaj veľmi žiadané na trhu. Áno, a musíme pripomenúť aj to, že vlastne, či je to Bratislava alebo jej okolie blízke, tak to naozaj ide veľmi, veľmi dobre. A napríklad sme si aj všimli teraz naposledy, že čo sú aj nebytové priestory, že apartmány jednoizbové, tak vlastne banky už púšťajú aj hypotéky o mnoho ľahšie s normálnejšími podmienkami. A je to naozaj tým pádom atraktívne naozaj pre tých kupujúcich. Áno. Takže momentálny trend nie len Slovenska, ale je to fakt, že celosvetový trend. Aj Európa momentálne naozaj fičí na tom, že malometrážne byty idú naozaj ako teplé rožky proste s pultou. Vidíme to aj my. Samozrejme, je tam ten veľmi dôležitý predpoklad, aby som povedala taká podmienka. Musia byť naozaj cenovo zaujímavé a cenovo dostupné, pretože to, že máme malometrážny byt v hodnote veľkometrážneho, tak samozrejme to je, by som povedala, veľké mínus aj v očiach teda kupujúcich. Presne tak, takže presne sa dostávame aj ďalšej téme, že premrštené ceny a versus realita teda, kde vlastne presne vidíme napríklad to, že možno ešte pred 10 rokmi, ešte aj možno aj dávnejšie, bol proste taký ten trend, že nadcením si nehnuteľnosť, aby proste aj ten znalecký posudok bol vždy, aj keď sme sa snažili akokoľvek, že aby bol čo najvyšší, tak bol stále nižší ako predajná cena, teda ponuková cena. A teraz aktuálne môžem si zaklopať a povedať, že naozaj sa nám darí predávať nehnuteľnosti presne v týchto hodnotách. A nie je to, že teraz podhodnotené, je to reálne, že je to aj nadhodnotená cena, ale je to v normálnych mierkach. A presne týmto pádom sa vlastne aj mení ten celý trh, že sa mení z predávajúceho trhu na kupujúci trh, trh kupujúcich. A naozaj tie ceny, po väčšine vždy hovorili všetci, že áno, makleri proste ti premršťa strašne ceny do výšky. Áno, platilo to, hovorím pred 10 rokmi. Teraz, ešte možno pred 5 rokmi to platilo. Teraz, aktuálne, je to presne naopak. Makleri sa snažia tie nehnuteľnosti, aspoň teda tí, ktorých poznáme, tí akože správne, seriózne, milých pracujúcich, že naozaj pro klientských pracujúcich maklerov, snažia sa naozaj naceniť tie nehnuteľnosti v tých normálnych mierkach, tak aby naozaj aj tie znalecké posudky vyšli tak, ako majú a tak ďalej, aby nebol problém vlastne s čerpaním hypotéky. Samozrejme, vždy si môžete navýšiť cez proste ďalší úver, tú cenu, to je úplne super, ale je to úplne krásne, keď proste viete, že toto máme fakt, tú hodnotu sme splnili a je to naozaj tak. A vlastne to, čo som chcela tým povedať je... Ty si sa tak rozbehla. Čo som sa tak rozbehla, že ja som už som stratila celú niť, pum! Ale Fittipaldi. No. Áno, Fittipaldi. A presne, čo som chcela vlastne povedať je tým, že makleri naozaj čo normálne pracujú, sa snažia to držať v tej normálnej mierke. A presne teraz aktuálne, čo minimálne my vnímame náš tým, že vlastne majitelia začínajú preberať túto štafetu spred 5 rokov, pred 10 rokov od tých maklerov, že si oni sami nadhodnocujú tak tie nehnuteľnosti, lebo tak si na ten trend zvykli, že je to reálne nereálne predať tie nehnuteľnosti za také ceny. A čo sa týka teda, nazvime to, že skutočná cena versus teda nejaké očakávania majiteľov, keďže majitelia sú častokrát
aj citovo zaangažovaní, alebo potrebujú tie financie na kúpu nejakých nových objektov, že naozaj proste tie financie potrebujú z nejakého dôvodu, alebo teda by ich pri najmenšom chceli a očakávajú ich. Momentálne ja osobne sa teda určite stretávam s tým, že nie my ako realitní makléri, čo veľa ľudí si myslí, že realitky a realitiaci navyšujú ceny nehnuteľností, tak môžem vám povedať z vlastnej skúsenosti, že momentálne to vôbec nie je tento trend, pretože my doslova bojujeme s tým, aby sme nejakým spôsobom vysvetlili aj našim klientom, že je istá hladina konkrétnej tej nehnuteľnosti, za ktorú sa tá nehnuteľnosť že dá predať, ale už keď pôjdeme vyššie na tú hladinu, tak bude to veľmi problematické a bude to hlavne z časového hľadiska extrémne náročné a bude to veľmi dlhodobý proces, pretože presne ako sme povedali, ten trh sa totálne zmenil a momentálne sú naozaj kupujúci tí, ktorí proste majú toľko ponúk, že naozaj tá cena je veľmi, veľmi rozhodujúci faktor. Presne tak a vlastne už aj tým, že aká je situácia v bankách, s úvermi, s úrokmi v bankách, tak proste naozaj je to veľký silný faktor toho, že vlastne naozaj treba sa prispôsobiť tým kupujúcim aktuálne, aby sme proste vedeli vôbec nejakým spôsobom predať nejaké tie nehnuteľnosti. Presne tá situácia, ktorá bola naozaj že pred tými 4, 3, možno ešte rokmi, že máme málo ponúk na trhu a preto vlastne predávajúci si môže určiť svoje podmienky, tak aktuálne sa mení. To, ja by som povedala, že to už hodný piatok vôbec neplatí. Takže ak premýšľate nad kúpou nehnuteľnosti, je práve teraz ten správny čas sa poobzerať, či už po investícii alebo po vlastnom bývaní. A ak predávate, nezabudnite, že cena danej nehnuteľnosti nie je iba o emocionálnom hľadisku, ale treba sa na ňu pozerať aj z toho trhového hľadiska. Presne tak. A práve preto sme tu vlastne aj my, aby sme vám poradili. Takže ďakujeme vám veľmi pekne za to, že ste boli súčasťou nášho ďalšieho, alebo teda úplne oficiálne prvého podcastu Essence Imo. A tešíme sa na vás pri ďalšom videu a zatiaľ nám môžete kľudne napísať nejaké otázky, komentáre, veci, čokoľvek, čo by sme mohli na budúce porozprávať. Alebo ak chcete pomôcť s predajom či kúpou, stačí sa na nás obrátiť. Yes, please. Je to super. Dáme si Frankyho do záberu. Pozdrav, Franky. Ahojte. Toto bolo ináč srandovné video. Som zvedavá, či si to niečo podarí vidieť toto.